Dobre, čaute, takže vás zdravím môjho prvého videa, úvodného videa. Moje meno je Franklista, som na YouTubeovej scéne nový a v pozadí máte môj gameplay z CSGO. Jednoducho, povedal som si, že jednoducho baví ma hrať hry, tak budem natáčať. Rád by som natáčal hry tak raz až dvakrát do týždňa, keď to budem stíhať. Ešte školu mám, tým pádom uvidím, jak to bude vychádzať. Bol by som taktiež rád, kebyže mi napíšete do komentárov hry, jaké by ste radi videli. No neočakávam samozrejme, že veľa ľudí uvidí toto video. Budem hrať survivalovky, takže napríklad Minecraftu určite uvidíte na tejto scéne a iné hry. Taktiež by som vám chcel povedať, že Minecraft keď budem hrať, tak sa nebudem jednoducho pod menom Franklista. Budem tam mať svoje originálne meno, pretože sa nechcem kvôli kanálu premenovávať. Určite premenujem sa, pokiaľ sa mi bude dariť, ale zatiaľ nie. Taktiež aj keď hrám hry na iných platformách, tak som tam pod iným menom, ale to vám dúfam nevadí. A to je asi všetko, no. Nezabudnite dať like, odber a naozaj budem rád, keď moje videá budete pozerať a pomáhať mi. Tak, zatiaľ čaute. Vidíme sa na budúci týždeň. Už pracujem na jednom videu z Minecraftu, takže sa máte na čo tešiť. Ďakujem vám za počúvanie. Už vás nebudem strácať čas. Som rád za to, že ste to dopozerali až do konca. A